učitelko, to mamička. Vydej mi, Emil, nešetří na mě. Pre boha, stačí, Emil! Ale... Já jsem chcela kávu s mliekom a nie mlieko s príchuťou kávy. Ale veď si povedala, že mám pridať. Dobre, ale takto, bože môj, prečo ty nedokážeš urobiť raz jednu vec poriadne? Zdravím. Dobrý. Šimon, ty tu čo robíš ešte aj s týmto? Prišli sme na priateľskú návštevu, Zorka. Dobre, tak ďakujem za pekné privítanie. Mal si dať vedieť dopredu, nebola by som objednala tortu a fanfári. Máte tu nahrávku, Borisov? No, takto, nahrávku... Nahrávku nemáme, ale za to Kováč zmazal celú dokumentáciu na Kim. To som nemohol povedať. Čo si urobil? To nie je dôležité, rozumieš? To nie je dôležité teraz. Tak, ale je to dôležité, čo by to nebolo? Vďaka tomu sme odhalili Kováčovho kolegu, ktorý donášal Čermáku. Julo, prestaň! To sú prísne tajné informácie. Ja som ťa chcel pochváliť, že si odhalil zradcu. Teda vďaka mne, samozrejme, hlavne. Prepáčte, kto je to Čermák a ako to súvisí s nahrávkou? To je... Takže vy ste to pobabrali a nahrávku ste nezískali. Ale získame ju. Získame ju. Ale iným spôsobom. Iným spôsobom.